Amatérske divadlo Komédia z Popradu v týchto dňoch uviedlo svoju novú hru. Prvé dve premiéry predstavenia Zápisky dôstojníka Červenej armády sa uskutočnili v divadle v Spišskej Sobote počas uplynulého víkendu. Tentokrát ochotnícky súbor siahol po tragikomédii od Sergiuša Piaseckého Zápisky dôstojníka Červenej armády. Túto predlohu, keď som dostal, tak som si povedal, no nie aktuálnejšie témy ako Zápisky dôstojníka. Keď sme si prečítali ten scenár, tak sme si povedali, že to je úplne fantastický text. Lebo ten text je naozaj jedna veľká sila. Románový hrdina Miško Zubov, člen Komsomolu a veľký obdivovateľ Stalina, si píše Zápisky od 22. septembra 1939 ako dôstojník Červenej armády. Je tu aj humor a je tu aj mrazenie. Myslím si, že veľmi vhodné a veľmi aktuálne myšlienky dnes. Každý si mohol sám vybrať z toho to, čo bolo. Vlado Benko aj tentokrát stavil na osvedčených hercoch. Poručíka Michala Zubova si zahral Michal Novák. S touto postavou som sa musel teda riadne popasovať, lebo povedzme si na rovinu, je to blbec. Ale je to veľká výzva zahrať si práve takéhoto človeka, zároveň ozrejmiť niektorým ľuďom fakty, ktoré sa v škole neučia. Okrem Vlada Benka, Dušana Kubáňa sa hre predstavili aj dámy Monika Pieklanická a Petra Fridmanská, ktorá v súbore zastupovala zranenú Veroniku Žoldákovú. Zachránila aj vlastne divadlo Komédia, že sme to nemuseli rušiť a prekladať. Divadlo Komédia sa skladá z krásnych ľudí, z umelcov a je pre mňa čest, že s nimi môžem vôbec spolupracovať. Zápisky ako smutnohriešný príbeh zmanipulovaného človeka prinášajú i v súčasnosti na najvyš aktuálne posolstvo. Verím, že táto inscenácia, ktorá je silnou výpovedou, že si získa divákov aj ďalej. Úžasné, hlavne Michal bol úplne perfektný. Páčilo sa nám? No sme nadmieru spokojní a obdivujeme ten výkon toho hlavného predstaviteľa. Budeme dlho na neho spomínať. Divadlo Komédia bolo založené v roku 1968 a každý rok sa súboru darí naštudovať jednu hru. Teraz je už vlastne 46. divadelná sezóna a myslím si, že to celkom hravo zvládneme do tej 50-ky, čo by som bol veľmi rád.